Dobrý deň, prajem dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka. Dnes budeme hovoriť o tom, ako ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny doručuje rýchlu a účinnú pomoc sociálnym službám, konkrétne pomoc so zvýšenými faktúrami za energie. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, chcel by som sa na úvod veľmi poďakovať svojim kolegom na ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, že za posledného pol roka, už od leta, venovali veľkú prioritu svojho času a svojej námahy a rozmýšľania nad tým, ako pomôcť jednak domácnostiam s cenami energií, ale najmä so zariadeniam sociálnych služieb, pretože to je samozrejme takisto v našej gescii. Ako viete, čo sa týka cien energií pre domácnosti, tie boli zastropované. Toto zastropovanie funguje, ale popri tom sme vedeli, že desiatky tisíc klientov našich občanov fungujú v zariadeniach sociálnych služieb a chceli sme ich ochrániť pred tým, čo príde. Práve preto, že sme nad tým rozmýšľali vopred, tak teraz môžem povedať, že tak ako čo sa týka pandemickej pomoci, bola prvá pomoc hodnotená v podstate skoro všetkými ako najlepšia, tá, ktorá bola poskytnutá z tohto ministerstva. Tak dúfam, že podobne, keď budeme vyhodnocovať tú pomoc s energiám, bude vyhodnotená aj pomoc zariadeniam sociálnych služieb v súvislosti s cenami energií. Táto naša pomoc bola rýchla, účinná, efektívna, transparentná, predvídateľná. A najmä už v decembri minulého roku bola vyplatená. To znamená, my sme chceli, aby mali istotu zariadenia sociálnych služieb a aby dostali túto pomoc vopred. Už v decembri sme vyplatili takmer 18 miliónov eur. Všetko sú to už vyplatené peniaze. A tá štruktúra tých vyplatených peňazí bola taká, že verejní poskytovatelia, čiže mesta, obce, vúcky, dostali 11 miliónov eur a približne 7 miliónov eur dostali neverejní poskytovatelia. Iba pre vašu informáciu, u verejných poskytovateľov je zhruba 60 tisíc klientov, pretože tu máme nielen pobytových, ale aj samozrejme ambulantných a ďalšie formy pomoci. A zhruba 29 tisíc klientov je u neverejných poskytovateľov. Čo sa týka regionálneho rozloženia, tak vidíte, že tá pomoc išla do všetkých krajov. Najviac išlo pomoc v súvislosti s cenami energií išla do Nitrianskeho kraja. Je to tak preto, lebo v Nitrianskom kraji máme najviac zariadení sociálnych služieb a poskytovateľov sociálnych služieb. Chcel by som tiež pripomenúť, že tá pomoc, ktorú sme vyplatili v decembri, tých takmer 18 miliónov eur, to už bola druhá vlna pomoci. Prvýkrát sme vyplácali pomoc v súvislosti s cenami energií už v júni. Takže za minulý rok navyše, ako pomoc v súvislosti s energiami, s vyššími cenami, s infláciou, dostali zariadenia sociálnych služieb takmer 25 miliónov eur navyše. V dnešnej dobe je veľmi zriedkavá jedna vec, a tu si ja veľmi vážim, a chcel by som ju podotknúť, že je to taká doba kritiky a ja si veľmi vážim, že ako predstavitelia neštátnych poskytovateľov sociálnych služieb, ale aj predstavitelia samospráv, napríklad pani Ďurišová za SK 8, alebo teda pani Ghanamová za neštátnych, nám za túto pomoc poďakovali a poďakovali ministerstvu za to, že rieši tieto problémy v súvislosti s vysokými cenami energií efektívne a rýchle. Spomínam to preto, lebo aj ja si vážim korektnú spoluprácu aj s verejnými, aj s neverejnými poskytovateľmi sociálnych služieb. Isté, že aj oni chápu, aj verejnosť chápe, že úplne všetkému v aktuálnom okamihu proste nevieme vyhovieť, ale v tých najdôležitejších veciach veľmi oceňujem korektnú spoluprácu, ktorá bola počas pandémie a vďaka tomu v zariadeniach sociálnych služieb sme ochránili pravdepodobne najviac ľudských životov v Európskej únii a nedá sa to ani porovnať s tým, ako sme boli v spolupráci so zriadovateľmi, teda aj s verejnými, aj s neverejnými
efektívnych v porovnaní napríklad s takými krajinami, ako je Veľká Británia, Belgicko, Francúzsko, Nemecko a tak ďalej. Ale aj teraz v súvislosti s cenami energií, práve kvôli tomu, že tá spolupráca je korektná a veľmi vecná a v záujme klienta, tak sa nám podarilo vlastne tú pomoc doručiť už v decembri. Čiže vieme, že tá pomoc je veľmi výrazná a veríme, že budeme spolupracovať aj do budúcnosti. Ešte by som chcel upozorniť a poprosiť aj vás ako média, keby ste nám pomohli spropagovať jednu skutočnosť veľmi dôležitú pre zariadenia sociálnych služieb, pretože nie všetky, najmä tie menšie, o tom musia vedieť. Vláda už na môj návrh už 15. decembra 2022 v nariadení číslo 465 stanovila, že zariadenia sociálnych služieb majú regulované a zastropované ceny energií podobne ako domácnosti. To znamená, to je najvyššia miera ochrany, ktorú vieme v tomto štáte nejakým subjektom poskytnúť. Nie každý poskytovateľ, zriaďovateľ o tom musí vedieť, najmä ak je menší, tak ich len na to upozorňujem. To znamená, tak ako sú zregulované ceny energií pre domácnosti, sú zregulované rovnakým spôsobom aj pre zariadenia sociálnych služieb. Môže sa stať, že mnohí dodávatelia nevedia na základe IČA a názvu zariadenia sociálnych služieb, že sa jedná o zariadenie sociálnych služieb. To znamená, že im pošlu vyššiu faktúru. Môže sa to stať. A máme také avíza, že v individuálnych prípadoch sa to aj udialo. V takom prípade odporúčame takému zariadeniu sociálnych služieb, aby sa odvolalo na túto výhlášku a zákon číslo 250 o regulácii v sieťových odvetviach, kde vidíte, ako je stanovené, to znamená, že ak je zapísaný do registra sociálnych služieb, tak má nárok na odber elektriny alebo plynu za tie isté regulované ceny ako domácnosti. Takže toto takisto sme urobili vopred. Čiže tá pomoc energiami bola vyplatená v decembri a čo sa týka tohoto roka, sme zregulovali ceny pre zariadenia sociálnych služieb takým spôsobom, ako pri domácnostiach. To znamená najviac, ako sa dalo. Samozrejme, že to neznamená, že nemôže dôjsť k nejakému nárastu cien za energiu, čo sa týka plynu, lebo ako viete, tam takisto aj pre domácnosti je možný ten nárast do 15%. Ale aj s tou vyplatenou pomocou za energie, ktorú sme vyplatili v decembri, by to malo byť zvládnuteľné. Takisto chcem upozorniť, že do konca tohto týždňa môžu zariadenia sociálnych služieb uzatvárať zmluvy o stabilizačnom príspevku v sociálnych službách. Na tieto zmluvy sme vyčlenili 60 miliónov eur. Do konca tohto týždňa musia zariadenia podpisovať stabilizačné príspevky s tými, ktorí prejavia záujem. A potom do konca januára budú žiadať na našom ministerstve o preplatenie tých stabilizačných príspevkov. Takže chcel by som upozorniť, pripomenúť všetkým zariadeniam, takisto, že do konca tohto týždňa môžu podpisovať zmluvy o stabilizačnom príspevku. Z mojej strany je to na úvod všetko, nech sa páči. Priestor pre vaše otázky. O pomoci pre sociálne služby hovoril minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak. Nech sa páči, teraz je priestor pre vaše otázky. S ohľadom na divákov prosíme otázky k téme. Všetky ostatné radi zodpovieme po tlačovej konferencii. Nech sa páči, teatri. Ďakujem Štefanovičová teatri. Pán minister, ja sa chcem opýtať, áno, oceňujú tú pomoc aj zariadenia sociálnych služieb, s ktorými som hovorila, ale pýtajú sa, čo ďalej. Mm-hmm. Teda, že či bude ešte nejaká ďalšia pomoc, mm-hmm. či ešte majú niečo očakávať, pretože už v týchto dňoch zvyšujú ceny pre klientov mm-hmm. a vieme, že je to aj kvôli potravinám a tak ďalej, takže ďakujem. Dobre. Čiže prvá. To je to, na čo som vás chcel aj poprosiť o pomoc. Konkrétne to je to nariadenie vlády číslo 465. Nie každé zariadenie o tom vie. To znamená, že viem, že viacerí uvažujú, zvýšili mi ceny za energie. Dajme tomu, dostali predpis alebo zálohovú faktúru. Ešte raz upozorňujem. Ak je to zariadenie sociálnych služieb, ten dodávateľ nemusí vedieť podľa IČA a podľa názvu, že to je zariadenie sociálnych služieb a že on spadá do tej istej regulácie ako domácnosti. Čiže v takom prípade
nech kontaktuje takéto zariadenie sociálnych služieb svojho dodávateľa a nech ho o tom informuje. U tých veľkých dodávateľov, samozrejme, že my vieme s nimi komunikovať, u tých najväčších, že aby a pripraviť ich vopred, ja neviem, SPP, ZS a tak ďalej, títo veľkí dodávateľia. Ale u menších dodávateľov alebo menších zariadení sociálnych služieb to nemusí byť známa informácia. Čiže preto na to upozorňujeme, že sa môžu odvolať na zákon číslo 250 z roku 2012, a tam je to písmeno, a na nariadenie vlády z 15. decembra. To znamená, v zásade na zariadenie sociálnych služieb bez ohľadu na to, koľko má klientov, aký má odber, tak sa môže odvolať na toto nariadenie vlády. A tá jednotková cena, ktorú, samozrejme, že faktúra bude tak veľká podľa toho, že koľko spotrebujú energie. Ale čo sa týka jednotkovej ceny, tá cena je regulovaná rovnako ako u domácnostiach. A len pre verejnosť, ešte tam sú ďalšie veci. Napríklad môže sa stať, a preto som tiež poprosil kolegov z ministerstva hospodárstva, aby tam zaradili, máme bytové domy, nájomné, ktoré sú vo vlastníctve obcí. Aj tie sme riešili podobným spôsobom. To znamená, aby oni boli ochránené, lebo tam vlastne tá obec im refakturuje ceny energií. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať pánovi doktorovi Balogovi, ktorý je šéfom legislatívnej sekcie na ministerstve hospodárstva, a pánovi Petrovičovi, ktorý je šéfom sekcie energetiky na ministerstve hospodárstva, že naozaj veľmi vyšli v ústretí v tom, že zmenili tie formulácie takým spôsobom, aby zariadenia sociálnych služieb do toho spadali. Čiže tá spolupráca v tomto, v ochrane tých zariadení bola veľmi dobrá. Ďakujem. Ešte by som mala otázku, čo sa týka toho stabilizačného príspevku. Bratislava napríklad podľa viacerých informácií hlási, že ani polovica zamestnancov nechce podpísať tú dohodu. Boja sa, že by museli byť zaviazaní a že by museli vrácať tie peniaze. Asociácia tvrdí, že by možno, že mohol byť ten stabilizačný príspevok pravidelný. Prípadne hovoria o náborovom bonuse. Ďakujem. Dobre, čiže my budeme vedieť tie čísla až v koncom januára. Samozrejme, že vám potom dáme štatistiku, že koľko presne, nakoľko zamestnancov zariadenia požiadali, pretože ešte raz, podpisovať môžu do konca tohto týždňa a žiadať na ministerstve do konca januára. Čiže potom vám dáme čísla. Teraz tesne pred tlačovkou, keďže som počítal, že možno sa niekto na to opýtate, som sa iba pýtal, že aký je zatiaľ záujem. Máme iba taký, že veľký. To znamená, že ale presné číslo vám budem vedieť povedať začiatkom februára. Neuvažujeme zatiaľ o nejakej zmene v tom. Do budúcnosti si viem predstaviť to, čo ste vravili, náborový príspevok alebo niečo také. Ale teraz určite do konca zimy s tým nepočítame. Aj kvôli tomu, že pre neštátnych poskytovateľov sociálnych služieb sme prispeli sumou približne 10 miliónov eur minulý rok na jednorazovú odmenu, ktorou sme vlastne pomohli im zastabilizovať situáciu. Pozrite sa. Možno je to také netaktické, že ja sa snažím veci nerobiť na poslednú chvíľu a keď sa to dá predvídať. A preto vlastne už začiatkom jesene alebo v priebehu jesene sme vyplatili ten príspevok pre neštátnych poskytovateľov na odmeny, alebo sme vyplatili príspevok na pomoc v súvislosti s energiami dvakrát minulého roku, pretože to tie zariadenia potrebovali. Potom sa možno dostanem do takej situácie, že v čase, keď možno v niektorom inom sektore sa len dobieha ešte tá vec, no tak sa ma pýtajú, že no dobre, ale my by sme tiež potrebovali pomôcť, ale my sme ju už vyplatili v roku 2022. Škulová Barbara, spravodajstvo RTVS. Pán minister, ešte chcem prejsť späť k tej pomoci. Vy ste tu už niečo naškrtli, že áno, tie zariadenia môžu komunikovať so svojimi dodávateľmi, že oni to častokrát nevedia, ale nebolo tu ešte možno konkrétne povedané, že teda zamestnávateľia sa pýtajú, že proste, že ale čo bude s nimi ďalej, riaditeľia sociálnych služieb, či im ešte plánujete poskytnúť nejakú finančnú pomoc, lebo tak dobre, vy ste už niečo poskytli, oni sú za to vďační, ale teda pýtajú sa naozaj, čo bude ďalej, lebo nebude im to asi stačiť len na nejaké obdobie. Počkajte, však to je, ešte raz, teraz im to poskytneme ešte jednoduchšie.
ešte jednoduchšie, ani nebudú musieť žiadať, pretože my vlastne, vláda, doplatí rozdiel medzi trhovou cenou a tou regulovanou cenou pre domácnosti. Keď si vezmete, že regulovaná cena pre domácnosti, ako je stanovená napríklad pri cenách energie, keby zariadenia sociálnych služieb museli platiť trhovú cenu, tak by museli platiť zhruba 900 eur. Porovnajte si to z jakovej to, ja neviem, tá regulovaná cena pre domácnosti je asi tretinová. A tie dve tretiny doplatí štát, rovnako je to pri cenách plynu. Akurát nebudú musieť o to žiadať, pretože my vlastne, ten dodávateľ výstavy, v prípade, ak urobil predpis a nevedel, že je to zariadenie sociálnych služieb, tak upraví ten predpis, alebo buď dá dobropis, alebo to započíta v budúcej faktúre, ale podstatné je, že to sú brutálne peniaze, ktoré vlastne takýmto spôsobom im pomôžeme a nebudú musieť žiadať, lebo im to bude zohľadnené priamo vo faktúre, podobne ako domácnostiam. Takže, čo sa týka cien energií, už sa nedá, podľa mňa sa nedá pre nejaký typ, teraz to poviem, že mimo domácnosti urobiť viac, ako tým, že im dávame rovnakú cenu ako pre domácnosti. A aká je tá cena, ak vieme byť konkrétni, ak sa to pohybuje, keď sa bavíme o tej regulovanej cene, aby sme si to vedeli porovnať? Ceny pre, ja to teraz v hlave sa snažím napočítať aj s poplatkami, ale tá cena je vlastne, napríklad cena elektriky bude rovnaká pre domácnosti ako minulý rok. Čiže minulý rok to bolo, pokiaľ sa nemýlim, ja neviem, 190 eur aj s poplatkami, ak sa nemýlim. Teraz to iba v poplatkoch o euro tuším, o euro sa to zvýši. No tak rovnakú cenu by mali mať aj oni. Čiže ja predpokladám, že u niektorých poskytovateľov dôjde dokonca k zníženiu toho, čo budú platiť. V závislosti od toho, že aké výhodné alebo nevýhodné mali zmluvy. A čo sa týka cien plynu, tak tam je to stanovené, že ten nárast by mal byť maximálne tých 15%. Ďakujem. Dobrý deň, Alexandra Danilov, televízia Markíza. Ešte inak by som sa opýtala, pán minister, že teda jedna vec sú tie energie, ano. Druhá zase všetky ostatné veci, potraviny a tak ďalej, ano. Že majú zvýšené tie zariadenia, tie náklady, tak či tak, čo sa vlastne už prejavuje v niektorých prípadoch. Už sa to prejavilo aj v lani. Teraz vlastne viaceré avizujú, že buď už zvyšovali poplatky pre klientov, alebo sa na to chystajú. Zároveň vlastne hovoria, že niekde tie poplatky idú hore o 14%, kde o 20%, tie dôchodky sa navýšili o necelých 12% od januára. Uh-huh. Čiže, či sa uvažuje možno, že aj nejak mimoriadne so zvýšením tých príspevkov štátu na jedno miesto na klienta v tých zariadeniach, aby sa možno, že nejako dorovnal ten rozdiel, lebo nie každý ten dôchodca teda si to môže dovoliť zaplatiť tie nové ceny a nie každý má aj tú rodinu, ktorá by mu to zaplatila. Ďakujem pekne. No a to je to, čo som hovoril, ale berte to tak, že to je len taká poznámka, ale chcem ju povedať, že niekedy je možno takticky nevýhodné vyplatiť tú pomoc vopred, pretože potom, keď vznikne problém a sa iba hasí, tak potom majú pocit, že sa niektorí, že sa na nich zabudlo, hoci tie peniaze už... A teraz vám poviem, že aby ste si vedeli predstaviť, že presne s týmto sme počítali. A preto tá pomoc, to, čo som vám ukazoval teraz, týchto 18 miliónov vyplatených, ona bola určená nielen na energie, ale presne aj na zvýšené ceny potravín, všetky, zjednodušene na takmer všetko, okrem platov. To znamená na pokrytie tých zvýšených výdavkov. A chcem vám to povedať aj presne, len to rýchlo, aby som vám to vedel veľmi jednoducho porovnať. To znamená, že mám tu... Á, výborné, už je to tu. Takže, aby ste si vedeli predstaviť porovnanie. V tej letnej pomoci, tá bola iba na energie. Tak tam sme dávali napríklad, čo ja viem, na zariadenie pre seniorov v pobytovej forme 145 eur na jedno miesto a ambulantnú formu 130 eur na jedno miesto. A keď si to vezmeme teraz, tak teraz ambulantná v tej zimnej je 230 a v pobytovej 360. To znamená, v priemere to povedzme, že dvojnásobok, alebo možno v niektorých typoch služieb viac ako dvojnásobok. A práve preto sme to tak robili, aby z toho mohli uhradiť aj tie ostatné poplatky alebo ostatné náklady, ktoré sú zvýšené. Najviac nám hlásili najmä potraviny. Práve preto sme tu pomoc na jedno miesto, na jedného klienta dali viac ako dvojnásobnú, ako to bolo v lete.
Potom, ako si vysvetľujete, že teda napriek tomu tie zariadenia hovoria, že musia teda dvíhať tie poplatky, že už buď ich zdvihli, alebo ich plánujú počas tohto roka dvíhať? Nie sme zriadovateľmi tých zariadení, nevidím do ich ekonomiky. A viete, že sú tam vúckárske, mestské, obecné, neštátne, cirkevné. Ich, ako by som to povedal, cenovú politiku, alebo nemám ich účtovníctvo, aby som vedel povedať, že na základe čoho to robia. Ja som vedel urobiť len to, že už v minulom roku, keďže sme predvídali, že táto situácia nastane, tak dostali dvakrát pomoc na energie a v tejto pomoci na energie tá bola navýšená na dvojnásobok, aby tam boli aj úhrady nákladov spojené s potravinami, s ďalšími nákladmi, ja neviem, s prevádzkovými nákladmi ďalšími. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, to boli všetky otázky, ktoré sme zodpovedali k téme. Ja vám ďakujem veľmi pekne za účasť. O pomoci sociálnym službám hovoril minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak. Prajem pekný deň.